ponáhľam domov preto. Mnohé tam cestičky vodia, blatné a zaprášené. Sen tam sa oni len hadia, zídu sa istom cieli. V dedine domce malé, v poradí peknom stoja. V jednom z nich dneska práve čaká ma mamka moja. Preto i teraz ponáhľa cestičkou sa hadiacou, len aby sa čistko spreto s tak drahou mamkou mojou. Čaká ma mamka moja, preto i teraz ponáhľa cestičkou sa hadiacou, nemá by sa čistor sprepo s tak drahou mamkou svojou. Netúžim po inom, keď mi je rodný dom prístrešie každodenné. Tu mi je otec mať, tu by aj ja chcel mať dieťatko narodené. V rodisku útul nebýva, večer má na tisíc hviezd. Nejedno dievčatko lásku, čo ukrýva, chce si milému odniesť. V rodisku útul nebýt. Predtým, ako si spoločne zaspievame, ale aj predtým, ako začneme s dnešnou tombolou, na záver sa treba poďakovať všetkým, ktorí priložili svoje ruky k práci a pousilovali sa, aby sa dnešný program vydaril. Tohtoročnú novoročnú estrádu vyfinancovala Správa pre kultúru mesta Nový Sad a tiež Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorým patrí vďaka. A vďaka patrí samozrejme aj organizátorom, aj všetkým ochotníkom, ktorí venujú svoj voľný čas ochotníckej činnosti a pridávajú ruky k dielu, aby kultúrna činnosť v Kysáči nezanikla, a samozrejme aj sponzorom, bez ktorých by sme nemohli zrealizovať ani dnešnú tombolu. V programe sa vám predstavili všetky odbočky kultúrneho centra Kysáč, ako aj tri seniorské skupiny folklórneho súboru Vreteno. Konferencu mala na starosti Anna Asodiová, ktorá program aj moderovala. A programom vás viedla aj Jana Čižmanská. Na záver si v podaní všetkých účinkujúcich vypočujeme pieseň V rovine dedinka stojí a ňou aj kultúrno-umeleckú časť programu končíme. A potom sa dáme do tomboli.
dvora, posvieť chodníček do pitvora, tam, kde je mami lak. Posvieť chodníček do pitvora, tam, kde je mami. Vážení diváci, milé obecenstvo, predtým ako začneme s tombolou, chcem pripomenúť, keďže je novoročná estrada aj zajtra, tombolu sme rozdelili na dve časti. Samozrejme, chceme sa poďakovať všetkým sponzorom, ktorí prispeli. A veľká, veľká vďaka patrí folkloristom folklórneho súboru Vreteno, že sa rozbehali po dedine a túto tombolu pre vás aj zorganizovali. Takže veľký pozdrav. Takže, prvý sponzor, teda číslo 1 je Leka Grill. Slovenská 61 a dáva 4 vouchery, teda 4 poukážky. Jana. Rad. 8. Rad 8. Sedadlo 9. Prasiatka. Rad číslo 18, stolička 6. Máme voľa koho? Ním to ďalej. Rad číslo 4, stolička 2. Rad číslo 10, stolička 8. Rad číslo 15, stolička 4. Nasledujúcim sponzorom je Agromerkátor, doktora Janka Gombara 54. Dnes dávame tri darčeky. Rad číslo 9, stolička 10. Rad číslo 10, stolička 10. Rad číslo 13, stolička 1. Rad číslo 6, stolička 4. Rad číslo 8, stolička 11. Nasledujúcim sponzorom je Jagoda Privizer, majiteľ Michala Privizera, ulica Slovenská. Prvá cena je domáca jablková pálenka. Rad číslo 4, stolička 1. Marcela Častiš.
A dve nasledujúce sú Gajbička Jablk. Rad číslo 2, stolička 5. Rad číslo 2, stolička 6. Nasledujúce tri dary dáva peskárenie Mojžiš, majiteľa Vlastislava Mojžiša, čiže peskárenú fľašu s pálenkou. Rad číslo 10, stolička 9. Rad číslo 8, stolička 3. Rad číslo 15, stolička 10. Už nemôžem z toho našli. Rad číslo 16, stolička 7. Sponzor Gebby, predajňa pre chovu hydiny dobytku a užitkových zvierat, Masarykova 53, dáva 4 darčeky. Rad číslo 4, stolička 14. Rad číslo 14, stolička 10. Rad číslo 5, stolička 7. Ako by ste zhodnotili túto už tradičnú novoročnú estrádu? Áno, ide o výnimočnú estrádu tohto ročnú. Prečo to hovorím? Hovorím to, lebo sme mali včera plnú sálu a dnes prvýkrát v histórii Kisáča. Estrada bola vypredaná 2 dní. Veľké máme pochvaly, čo ľudia, čo boli na programe, čo gratulovali SMS-kami cez Facebook a tak ďalej. A ako hovoríme, krok po krok, hodina po hodinu odbíja tento starý rok a ide nový rok a my sme chceli spraviť taký prerez toho všetkého, čo sme tento rok spravili, tie diela. A táto novoročná estrada bola aj tým ešte výnimočná, že bola aj venovaná 50 rokov od založenia prvej folklórnej sekcie tanečnej v Reteno. A práve sa zúčastnili od tých seniorov najstarších do starších, do mladších seniorov, aj všetci tí, čo pôsobili za minulých 40 rokov, si dneska zatancovali na tej bíne. Mali sme solistov, mali sme hercov, mali sme spevákov, ktorí nás reprezentovali na súťažiach, či na dlaku, alebo pivnickom poli a naozaj jeden prekrásny zážitok, 3,5 hodinový. Taktiež sme aj včera robili tombolu, aj dnes tombolu robíme, takže diváci si vychutnali naplno a naozaj, čo my môžeme zhodnotiť aj zamestnanci, aj takto, keď je to najkrajší program, aj najkrajšia novoročná estrada, ktorá bola, ako som hovoril, z Dory Kisáča. Chcem sa poďakovať najprv mestu Novom Sadu, ktoré vyfinancovalo túto estradu, taktiež Úradu Slovákov žijúcich v zahraničí a najmä ochotníkom aj všetkým, ktorí priložili ruky, aby sa takýto program mohol zorganizovať. To boli orchester Ondrej Maglovský, Michal Kardelis, ktorý... To bol Ondrej Maglovský s orchestrom a taktiež aj Miloslav Kardelis, ktorí pripravovali tieto folklórne súbory. A potom najmä aj ostatní, Jan Slavík, Vladimír Medveď a ostatní, ktorí sa zapájali, aby nacvičili tie pôvodné tance, ktoré oni tancovali v tom čase. Čo chcem povedať, podarilo sa nám tento rok strašne veľa toho. Podarilo sa nám doviesť aj ministerku, aj primátora do kultúrneho centra ku festivalu Krojov, ktorý bol tu. Podarilo sa nám vyprodukovať
tri divadla, podarilo sa nám vystupovať aj tu na aj zahraničí a najmä sa nám podarilo mediálne, štyrikrát sme boli hostiami RTS-u, zahraničí, zahraničné televízie, či Česku, či Republiky Srbskej, Budapešti a tak ďalej sa počulo o kultúrnom centre a najvzácnejšia zo všetkého je návšteva štyroch dekanov fakult v Pekingu v Číne, ktorí prišli, keď docestovali do Srbska, najprv zavítali do kultúrneho centra, najmä tu, kde sa nachádzame, do tejto miestnosti a oni prišli sa učiť od nás, tu od nás, ako spojiť kultúru, tradíciu s turizmom a ako lákať do Kisáča, či už hosti do zahraničia, alebo tak. To bol taký, ako by som povedal, vrchol. A tento rok bol oslavný 250-ke od príchodu našich predkov do Kisáča a taká čerešnička bola ešte tá estrada, ktorú sme pripravili tento rok, ktorá bola zaujímavá, spojená medzi tancami, spevom a hercami, hereckými výkonmi, ktoré priblížili významné osobnosti Kisáča, ktoré sa podieľali na kultúrnom a duchovnom živote minulosti a teraz. Vytýčili ste si možno už nejaké plány na nastávajúci rok? Plány, áno, už sú plány schválené. Znamená, to ešte čo chcem povedať, to sa, čo sa nám podarilo z rekonštrukcií, to je táto miestnosť, kde sa nachádzame, je to etnoklub, ako voláme Kiss from Kisáč. Teraz ukončujú práve strechu. Ľudia tohto týždňa, keď chodia tou širokou gombarou, sa začala robiť strecha na Ferkovom dome a tie ciele a plány na budúci rok sú ukončenie celkovej strechy na Ferkovom dome, ukončenie štvrtej fázy výstavby a už by potom malo by sme priť k tomu najdôležitejšiemu bodu k otváraniu Ferkového domu, to rátame takže ku koncu, alebo začiatkom toho budúceho roka by bolo to otváranie. A čo sa týka programov a všetkého toho, čo kultúrne centrum produkuje, zase tu máme, zase budeme produkovať divadla, experimentálne divadla, začíname znovu s mladými pracovať divadle, takže sa teším na to a folkloristi to ma teší dneska, kto bol a videl ten program na začiatku, že strašne veľa sa nám tých mladých prihlásilo, je to viac ako 50, takže moje srdce, srdce Kisáčanov môže byť spokojné a naozaj tá naša slovenská identita, tie ratolesti naozaj budú ďalej učiť sa, tancovať, spievať a naozaj šíriť to dobré meno nás Kisáčanov. Ďakujem pekne za rozhovor a želám vám všetko dobré meno, aby sa vám podarilo zrealizovať svoje všetky vaše plány. Ďakujem aj ja, aby som chcel takto zablahoželať všetkým divákom televízie Petrovec. Veľa zdravia a lásky v budúcom nadchádzajúcom roku, aby sme sami Slováci držali spolu, ťahali za jeden povraz, za jeden koniec a v jednote je sila, to je taký odkaz do budúcna, ako máme obstáť na týchto priestoroch. Dnešná estráda je za nami, ktorá bola venovaná aj 50. výročiu folklórneho súboru Vreteno a my sa rozprávame s riaditeľom kultúrneho centra Kisáč Pavlom Surovým, takže taká krátka súvaha a po tomto programe a generálne súvaha roku 2023. Áno, no to čo môžem povedať je, že sme po prvýkrát organizovali estrádu 2 dní, možno by mohlo byť aj tretí deň, strašný bol záujem o to a teraz ako vychádzali hostia, návštevníci, každému som podal ruku a každý pochváľoval. Aj už včera SMS-ke na Facebooku mi vypisovali, že najkrajší program, ktorý videli, to nie len títo mladší, strední, ale aj tí starší, že naozaj príjemná zábava. Všetky sily, ktoré sa spojili do takého šlagortu u koncu roku, krásna konferencia, krásne sprevádzanie, divadelné vstupy, solo speváci, spevácké skupiny a najmä tie folklórne generácie tých v tom periode 40 rokov, koľko 40 do 50 rokov, koľko pôsobili, sa zozbierali a naozaj predniesli to, čo oni v tom čase prežívali a čomu sa venovali, tak je to naozaj pre mňa taká už, by som povedal, druhé vyvrcholenie posle tej akadémie, ktorá naozaj isto zobrala veľké, veľké ovácie a veľké ako by som povedal, naplnila srdcia Kisáčanov.
Najviac ma potešilo to na začiatku, keď vyšli tých 50 našich malých detí, folkloristov, to mi dodalo takú silu, i keď sme unavení, 3 dni sme s Alenkou práci robíme, sme málo spali. Aj popri tej únave mi tak rozohrali srdce a aj som naozaj bol šťastný, že ten folklor Kysáči má tú nádej, ako ste vy hovorili, že 50 do 100 rokov a možno aj do večnosti pôjde, keď je takýto záujem, keď je záujem aj tých rodičov, aj babiek, aj ochotníkov, aby tá naša kultúra ďalej vynikala. Čo povedať, veľmi ťažký rok, namáhavý, veľa toho sa postávalo v kultúrnom centre, veľa toho bolo v novembri, decembri, veľa programov, naozaj môžeme byť pyšní na tie výstupy, ako som hovoril, navštívila nás ministerka kultúry, to je veľká česť, s primátorom tu boli, otvorili sme tento nový objekt, otvorili sme týchto dňoch ľudia vidia, že sa strecha robí nová v Gombárovej ulici, takže už ten Ferkov dom je už zvonku aj veľká časť vnútri zrekonštruovaný a to sú tie ciele, ktoré sme si zadali na jeden spôsob robiť tie projekty, ktoré skrášľujú kultúrne centrum, ktoré ho modernizujú a na druhej strane tie programové zložky, ktoré produkujú aj tých spevákov, aj tých folkloristov, aj tých divadelníkov, že by sme ten Kysáč na všetkých tých súťažiach, či tuzenských, alebo v zahraničí reprezentovali. Čo by sme mohli ešte vypichnúť? Celý rok bol také 250-ky, to chcem povedať, že naši ochotníci účinkujú všetkých programoch, ktoré sa dejú v Kysáči, či už na Slovenskom národnom dome, v SND galérii, alebo na medzinárodnom festivale Klobásy, ale aj inde, kde je potrebné, sa odozývame a naozaj nesústredíme sa, len na to nezatvárame sa, ale exportujeme, aby či už pri tých výstavách alebo iných programoch, aby zaznelo to, čo nacvičujeme. To, čo môžem byť najviac šťastný, že sa konečne tá idea speváckej tej najmenšej skupiny, ktorá mala premiéru na tom medzinárodnom festivale Klobásy, potom tá stredná, ktorá zažila, ktorá sa oni, ako by som povedal, prebili ten ľad a naozaj sa rozhodli, že budú spievať a najmä aj teraz v dotykoch nás reprezentovala tá stredná dievčenská skupina. Veľmi dôstojne aj vidieť, že je to jedna nová svieža krv aj s tým orchestrom, že je to zohrané a že naozaj to funguje. Tu sú tí aj seniori starší, ktorí sa nezdávajú, ktorí držia ešte krok s časom. A to treba aj oceniť, lebo ľudia, keď sú už na dôchodku alebo niečo, ak nemajú nejaké aktivity, tak to je horšie pre nich, takže je to také pozitívny plus. Čo sa týka divadla, isto sme produkovali krásne divadla, aj ten festival Zuzany Kardelisovej, ktorý trvá 4 dni a kde naši aj premiéru mali, aj s Brankom, aj so Svetlanou, aj teraz sme začali, aj tá dielňa zase je aktuálna, zase pracujeme s deťmi, na detskom produkujeme statky, zmetky, experimentálne divadlo, veľmi krásne, napríklad to musím povedať, sa nám podarilo s tým experimentálnym divadlom na festivale krojov, že z Nemecka sa ozvali, že chcú turnéju v troch nemeckých mestách, aby videli divadlo o tradícii, o príchode Slovákov do Kysáča a tak ďalej, ako je to. Takže sme začali s tým novým projektom Miry Brdkovej, ktorý bol taký teaser, ako by som povedal, návnada toho, čo nás čaká. To pripravujeme pre Rím, Belehrad, možno aj Peking, takže sa v plnom prúde vie, tu je aj Ondro Srnka isto, ako náš nový zamestnanec, sa veľmi aktívny bol, aj naozaj korektný, aj všetko, čo som povedal, sa spravilo, aj dneska sme mu predložili na ďalší rok zmluvu, takže ma teší, že takto, keď budeme spolupracovať a chýbu nám tu ľudia, to chcem povedať, traja ľudia, štyria robíme všetko a tie výsledky sú naozaj pozorovné a mesto má alibi. Mesto vraví, že
ako Surovi a jeho ľudia z málo peňazí a z málo ľudí spravia programy, ktoré sú na vyššej úrovni aj v Srbsku, aj v zahraničí. Takže to je taká dobrá výhovorka, keď chcú zmenšiť niekomu peniaze a nám to tak lichotí, že naozaj môžeme, naozaj aj tá návšteva, čo som hovoril z tej Číny, to bola vrchol takého môjho pôsobenia na tej medzinárodnej scéne prezentovania Kisáča a kultúrneho centra. Plány, no čo môžeš povedať, plány sú tu, program je schválený, fokusujeme sa na, chceme v tejto etnoklube kúpiť taniere, všetko ešte čo chýba, na to sme dostali prostriedky, čiže okrem toho, že sú tu elektrospotrebiče, šporeť, všetko, chladničke, aspirátory, všetko, čo sa nám podarilo zabezpečiť, televízor, dneska stihol taký televízor ako rám, bude ako obraz, kde chceme premietať, keď ľudia prídu, že by kúkali na ten televízore rôzne videá, čo máme z festivalov a tak ďalej, čiže chcem to tak na taký spôsob, že by sa zaintrigovali. A to, keď ešte doplníme sem, tak bude potom taký objekt naozaj pre plnú potrebu a od budúceho roka hovoria, že možno budeme môcť kávu aj vodu ponúkať ako cez nový štatút, takže sa teším tomu, že naozaj, keď tí turisti prídu, uvaríme im kávu, sadnú si, popijú. No, ten ferkódom je ďalej aktuálny, strecha sa robí jedna časť, budúci rok má byť celý prekrytý s novým črepom, čo bude také už na 70% ukončené a potom nám zostáva ešte pár jedna miestnosť aj dvor vyrovnať. Aj tým pádom je ferkódom celý zrekonštruovaný, adaptovaný, opravený, aby nespadol, aby nepretekalo, aby všetko bolo tak, ako na čím. A potom tá posledná časť bude, ja verím tomu, že možno tam ku koncu roka alebo začiatkom 2025 roka, a to je s vecami, s skriňami, stolami s vecami ho vybaviť a tým pádom môžeme začať sa sťahovať aj na druhú lokalitu. Tam nám je cieľ robiť také večerné koncerty, večerné posedenia, rané posedenia hostí, keď pôjdu a ak tá bicyklistická trať, ktorá má naozaj ísť cez Černej a pôjde cez Ferkódom, tak to bude jedno vynikajúce mesto, kde si môžu odýchnuť, sadnúť. To je taká vízia, ktorú ideme robiť. Čo sa týka programov, ideme produkovať ďalej 3 divadla, detské divadlo začíname, experimentálne, na festivali sa chystáme a najmä nám sú potrební pracovníci, to nám je cieľ vybaviť, aby KIS mal možno ešte dvoch ďalších pracovníkov, že by sme mohli sa venovať ešte viac programu, lebo takto, keď sa venujeme strašne veľa byrokratii, papierológii a to nás zaťažuje, že by sme kreovali ešte viacej lepších programov a projektov. Bohatý rok za nami, veľké plány pred nami na prahu 2024. roka. Čo by ste popriali našim poslucháčom a vôbec všetkým ľuďom? No, všetkým viac porozumenia, to je prvá vec. Viac tej blízkosti, vytratila sa ľahko blízkosť. Ja si spomínam zabíjačky v 86., 87., 90., 92. roku. To rodiny sa schádzali, to sa chodilo, ako sa vraví, na mobu, všetko. To bolo jedno púto veľké, ktoré teraz nejako vymizlo. Už sa o mesiarov zabíja, ľudia sa nestretávajú, už každý je nejako v tom, keď chce prísť na obťaž a práve, že by sme sa viac, ako by som povedal, vrátili k tým časom a obnovili tie väzby, že by sme jedni druhých viac počúvali, že by sme sa jedni od druhých učili, že by sme neboli najmudrejší, každý je, ešte by to Kisáči sme každý najmudrejší od všetkých, že by sme sa naučili od každého to, čo je dobré a naozaj to, čo je cieľ a najmä to, že by sme boli súzdržní, lebo po popise nás je menej. A jedine, ak sa budeme držať spolu, nebudeme sa rozbíjať, trieštiť, spolu s spoločnými silami ťahať za jeden povrat, za jeden kraj, zachovovať tú kultúru. Tá kultúra je jediným tým spojovateľom, čo Slovákov spája v tom pravom zmysle. To je to písmo, reč, spev.
tanec a to oblečenie, tá no, kroje, tie prvky našej slovenskej identity, symboly, tak to je tá, čo nás spája, na tom treba pracovať ešte, že by sme viac boli sústržní. Ale najmä zdravia, no to normálna vec, veľa zdravia, veľa lásky, porozumenia a veľa úsmevov na tváre a aby sme si pozerali každý na svoje ciele a tým bude celá spoločnosť profitovať aj benefity mať z toho. Predtým, ako si spoločne zaspievame, ale aj predtým, ako začneme s dnešnou tombolou, na záver sa treba poďakovať všetkým, ktorí priložili svoje ruky k práci a pousilovali sa, aby sa dnešný program vydaril. Tohtoročnú novoročnú estrádu vyfinancovala Správa pre kultúru mesta Nový Sad a tiež Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorým patrí vďaka. A vďaka patrí samozrejme aj organizátorom a všetkým ochotníkom, ktorí venujú svoj voľný čas ochotníckej činnosti a pridávajú ruky k dielu, aby kultúrna činnosť v Kisáči nezanikla, a samozrejme aj sponzorom, bez ktorých by sme nemohli zrealizovať ani dnešnú tombolu. V programe sa vám predstavili všetky odbočky kultúrneho centra Kisáč, ako aj tri seniorské skupiny folklórneho súboru Vreteň. Konferenciu mala na starosti Anna Asódiová, ktorá program aj moderovala. A programom vás zároveň viedla aj Jana Čižmanská. Na záver si vypočujeme pieseň V rovine dedinka stojí a ňou aj kultúrno-umeleckú časť programu skončíme.
Včera sponzori, ktorí dali darčeky, tombolu sme rozdelili na dve časti, teda aj včera bola, aj dnes, rovnoprávne. A musím vás poprosiť jeden veľký potlesk pre folkloristov folklórneho súboru Vretenu, ktorí sa podujali a tombolu zorganizovali. Teda poďme radom. Prvý sponzor je Leica Grill Slovenska 61. Dávajú 4 vouchery. Rad číslo 17, sedadlo 3. Prosím vás, zodvihnite ruku vysoko, aby vás naši folkloristi videli. Rad číslo 11, stolička 9. Rad číslo 9, stolička 5. Ešte jeden. Rad číslo 19, stolička 10. Teda to bol Leica Grill. Nasledujúcim sponzorom je Paprika Kysáčanka. Máme 10 odmien. Rad číslo 16, stolička 6. Rad číslo 12, stolička 11. Rad číslo 18, stolička 12. Rad číslo 19, stolička 14. Rad číslo 4, stolička 10. Rad číslo 12, stolička 4. Rad číslo 4, stolička 11. Rad číslo 8, stolička 3. Rad číslo 7, stolička 7. Rad číslo 16, stolička 3. Nasledujúcim sponzorom je Francisty Dent, doktorky Mariny Francistiovej, 13. oktobra 32. A 4 vouchery sú v otázky. Rad číslo 19, stolička 5. Rad číslo 17, stolička 10. Rad číslo 12, stolička 3. Rad číslo 17, stolička 9. Predajňa Miva, ulica Slovenská 61, dáva 2 darčeky. Rad číslo 13, stolička 12. A ešte jeden. Rad číslo 15, stolička 7. Nasledovnou sponzorkou je Petronela Červeniová. Voucher mužsko-ženská pedikúra. Rad číslo 14, stolička 8A. Mm.
Nasledujúci sponzor je Ondrej Funčík, Masarykova 85 a dáva papriku. Rad číslo 3, stolička 8. Ďalej máme dva darčeky, včelára Filko Jána, námestie Jana Amosa Komenského 11. Prvý darček je med a ten druhý medovača. Rad číslo 14, stolička 7. Teda medík a ten druhý. Rad číslo 19, stolička 13. Medovača. Dobre. Nasledujúcim sponzorom je Vladimír Ožvar, voucher v otázke masáž. Rad číslo 3, stolička 11. Sponzor MK Fashion, majiteľky Márie Kohútovej, Benešova 33, dáva 5 darčekov. Rad číslo 17, stolička 7. Vysoko prosnené ruky zodvihnite, aby vás naši folkloristi videli. Rad číslo 3, stolička 13. Rad číslo 18, stolička 6A. Rad číslo 10. Rad číslo 19, stolička 11. Rad číslo 10, stolička 14. Ešte jeden darček. Rad číslo 13, stolička 4. Rad číslo 4, stolička 8. Takže to boli darčeky od Márie Kohútovej. Nasledujúce dva darčeky je Kohútová paprika, Benešova 33, teda dvakrát. Rad číslo 17, stolička 5. Rad číslo 18, stolička 1. Rad číslo 13, stolička 8A. Nasledujúci darček dáva tortárka Aňa. Aňa Teplý, Janka Jesenského 25. Ide o voucher. Rad číslo 14, stolička 6. Ďalej máme darček od Márie Šmitovej, Masarykova 27, voucher. Rad číslo 15, stolička 2. Nasledujúcim sponzorom je Art and Design Tatiana Marčok. Kontaktovať ju môžete cestou Facebooku ako Tatiana Tajči Marčok. Dáva 3 darčeky, vlastne 2 darčeky a 1 voucher. Rad číslo 5, stolička 2. Rad číslo 9, stolička 12. A rad číslo 13, stolička 7. Ďalej máme sponzorku Monika Masáža, Monika Čorbová, dáva 1 voucher. Rad číslo 11, stolička 6.
Niekto sa pôjde masírovať, alebo niekto sa pôjde strihať. La Dolčevita Studio, majiteľky Dany Čemanovej, Gombárova 160, dáva trikrát mužské strihanie. Rad číslo 11, stolička 5. Rad číslo 18, stolička 1. A rad číslo 16, stolička 12. Keď sme sa už rozstrihali, teraz by sme si mohli aj zajesť. Gazdinstvo Sabov, Vlastislava Marina Sabovci, dávajú dva darčeky, presnejšie sármu. Rad číslo 18, stolička 7A. A rad číslo 8, stolička 12. Danuša Nasadiova dáva tiež jeden voucher. Rad číslo 19, stolička 6. Omega Steel, majiteľ Juraj Daniel Ožva, doktora Gombára 82, dáva dva darčeky. Rad číslo 16, stolička 1. Rad číslo 6, stolička 2. Nasledujúcim sponzorom je Vlastislav Martiš, Vojvodinská 31. V prípade, že sa vám niečo pokazí, keď ide o elektroinštalácie, Vlasto dáva opravku elektroinštalácií do 50 eur, znamená ruky. Rad číslo 12, stolička 8A. Ešte jeden darček. Rad číslo 9, stolička 10. Bilin Kútak, majiteľky Biliany Stojčičovej, dáva darček. Rad číslo 16, stolička 9. Make-up artist Teodora Bosáková dáva jeden voucher. Rad číslo 2, stolička 6. Nails Kristýna Martinko, jeden voucher, teda nechty. Rad číslo 17, stolička 11. Ďalej 4 darčeky, venuje to. Rad číslo 17, stolička 1. Ďalej znamená 4 darčeky venúva stolárska dielňa Mazer Plus, majiteľa Tibora Kováča, Vojvodinská 50, Rumenka. 4 darčeky. Rad číslo 7, stolička 15. Rad číslo 18, stolička 7. Rad číslo 5, stolička 15. Rad číslo 7, stolička 12. Nasledujúcou sponzorkou je Anna Hrťanová. Dáva kilogram kroasantov a pás makového reťaša. Znamená 1-1. Rad číslo 10, stolička 6. A rad číslo 10, stolička 12. Sponzorom je aj umelecký spolok Michala Geršu, dáva obraz Zuzany Madackovej. Rad číslo 15, stolička 4.
Umelecký spolok Michala Geržu, Slnečnice, knižnica Michala Babinku a penzisti Invalidi práce dávajú dvakrát darček. Rad číslo 5, stolička 8. A rad číslo 5, stolička 3. Ďalej sponzorkov je Mariana Ďurovková, Engine Poslastice a máme 5 kusov sladký darček, voucher. Rad číslo 11, stolička 11. Rad číslo 15, stolička 5. Jedenáct a 15 5. Dobre. Rad číslo 20, sedadlo 8. Rad číslo 2, stolička 7. Rad číslo 7, stolička 10. Nasledovným sponzorom je Gradinga Vinária Privizer, majiteľa Juraja Privizera, dvakrát darček. Rad číslo 15, stolička 3. A rad číslo 6, stolička 10. Nasledovný sponzor Atlas Bar, majiteľky Mariny Privizerovej, dáva 4 vouchery. Rad číslo 9, stolička 7. Rad číslo 10, stolička 4. Rad číslo 14, stolička 11. A rad číslo 7, stolička 4. Nasledujúcim sponzorom je holistický studio Relax, majiteľky Želmíry Privizerovej, jeden voucher. Rad číslo 16, stolička 7. Nasledujúcim sponzorom je Balón Dekor Folkman, majiteľky Andreji Folkmanovej, jeden voucher. Rad číslo 6, stolička 8. Joj, dobre. Ok, preskočila som, ja sa ospravedlňujem. Predtým bola Tinka Šminka, majiteľky Tiny Červenovej, tiež jeden voucher. Rad číslo 9, stolička 15. Moana Cakes, Jana Šlanková, dáva tiež jednu poukážku. Rad číslo 11, stolička 8A. Ďalším sponzorom je Spektra Shop, majiteľa Branislava Šranku, Slovenská 30. Máme jeden voucher a 3 kalendáre. Rad číslo 7, stolička 1. Rad číslo 10, stolička 11. Rad číslo 12, stolička 8.
číslo 16, stolička 10. Nasledujúcou sponzorkou je Ivana Medveďová, doktora Janka Gombára 173 a Venúva Darček. Rad číslo 14, stolička 8. Zubná ordinácia Kardelis doktorky Miliny Kardelisovej na meste Jana Amosa Komenského 34 dáva 2 vouchery. Rad číslo 3, stolička 15. A rad číslo 4, stolička 7. Svetluši na domáča peciva, koláči i torte, majiteľky Svetluši Krajčíkovej, dve poukážky, čiže dva vouchery. Rad číslo 12, stolička 6. A ďalší bude? Rad číslo 3, stolička 10. Ďalším sponzorom je predania Renata a dáva dva darčeky. Rad číslo 6, stolička 5. A rad číslo 19, stolička 7. Kysácka domáca paprika majiteľa Miroslava Krajčíka dáva sladkú papriku 4 krát. Rad číslo 9, stolička 11. Rad číslo 7, stolička 8. Rad číslo 11, stolička 10. A ešte jedna paprika. Rad číslo 6, stolička 9. Sotr NDL Jakič, nám známejší ako Čantavírac, dáva jeden darček. Rad číslo 18, stolička 2. Kafe Maxo, majiteľa Pavla Kocku, dáva 3 vouchery. Rad číslo 13, stolička 9. Rad číslo 15, stolička 9. Dneska deťom ide voľako, neviem. A rad číslo 12, stolička 12. Kafe Vertigo, majiteľ Bojan Filko, Vojvodinská 87 a Slovenská 16 dáva 4 vouchery. Rad číslo 16, stolička 11. Rad číslo 9, stolička 4. Rad číslo 14, stolička 10. Rad číslo 14, stolička 9. Nasledujúcim darcom je Jan Pavlov. Dáva dvakrát domácu jablkovú palenku. Rad číslo 14, stolička 5. Rad číslo 11, stolička 12. Vravi, a dneska deťom ide. Nasledujúcim sponzorom je Termostart, Milan Agarsky, dvakrát darček. Rad číslo 9, stolička 2. A rad číslo 17, stolička 6.
dobrovoľný darca daruje 6 krát domáci syr. 7 krát, dobre, ja mám tu 6. 7, dobre. Rad číslo 11, stolička 8. Rad číslo 1, stolička 2. Rad číslo 10, stolička 7. Rad číslo 13, stolička. Nikto. Rad číslo 12, stolička 2. Rad číslo 15, stolička 10. Rad číslo 17, stolička 4. Rad číslo 2, stolička 11. Ešte jeden máme. A rad číslo 3, stolička 2. Číslo 3, stolička 2. Nasledujúci sponzor je veterinár Vladimír Krížan. Dáva voucher prehliadku mesa na trichinelu. Rad číslo 9, stolička 9. Ideme ďalej. Pavel Kysela, STR Jama. Ťahanie septickej jame. Keď bude minimálne 20 stupňov. Dôvod je, traktor nemá kabínu. Ale ak sa nájde voľa kto, že má traktor s kabínou a na čo mu to skorej urobiť, môžete aj vypožičať. Rad číslo 8, stolička 5. Dobre, tak bez kabíne, keď bude... Predajňa Anna Plus dáva voucher na nákup. Rad číslo 7, stolička 2. Papierníctvo Svetlana, železničná 10, dáva darček. Rad číslo 5, stolička 1. Nasledujúcim sponzorom je Miroslav Čelovský, NMS Polírane. Dva vouchery, ktorý bude platný od mesiaca apríla, teda keď bude teplejšie. Rad číslo 18, stolička 10. A rad číslo 12, stolička 10. Dobre, to bude mať pekný auto. Ak to nebude, ten si môže popiť. Nasledujúcim sponzorom je Miroslav Lček, železničná 21, dáva trikrát domácu jablkovú pálenku. Rad číslo 5, stolička 12. Rad číslo 3, stolička 9. Rad číslo 14, stolička 12. Ďalším sponzorom je vulkanizer Milo, majiteľa Miloslava Teplého Vojvodinská 83. Dáva darček a voucher, teda darček získava kto? Rad číslo 9, stolička 3. A voucher? Rad číslo 13, stolička 11. Beauty Studio JK Jana Cerovská dáva jeden voucher. Rad číslo 6, stolička 3.
Zubná ordinácia doktorka Anna Meši, Gombárova 125, voucher. Rad číslo 18, stolička 3. Ďalej máme sponzora Tenen, predajňa pre kohydiny dobytku a užitkových zvierat, Slovenska 24. Máme takto koncentrát pre sliepky nosnice, trikrát a dvakrát pre prasiatka, teda najprv pre sliepky nosnice trikrát. Rad číslo 7, stolička 3. Rad číslo 15, stolička 11. 15, 11. Znamená rad číslo 15, stolička 11. A rad číslo 8, stolička 14. A teraz poďme koncentrát pre prasiatka. Rad číslo 15, stolička 6. Rad číslo 3, stolička 3. Keďže majiteľ, čo získal poukážku od veterinára Krížana, budeme vyťahovať ešte raz. Znamená, nech vidíme, kto získa potom tú prehliadku mesa na trichinelu. Rad číslo 10, stolička 9. Nasledujúcim sponzorom je Agromerkátor, doktora Janka Gombára, 54, 3 darčeky. Rad číslo 17, stolička 7A. Rad číslo 18, stolička 9. A rad číslo 17, stolička 2. Ďalším sponzorom Jagode Privizer, majiteľa Michala Privizera, 2 fľaše domácej jablkovej pálenky a tretí je gajbička jablk. Rad číslo 10, stolička 8. To je pálenka. Rad číslo 5, stolička 5. 5, 5. Pálenka a tretí je jablka. Rad číslo 3, stolička 14. 3, 14. Peskárenie Mojžiš, majiteľa Vlastislava Mojžiša, dáva 3 darčeky a to je peskárená fľaša s pálenkou. Rad číslo 13, stolička 5. Rad číslo 5, stolička 6. A rad číslo 18, stolička 11. A ešte raz vyťahuj, lebo týmto tu odišiel. Dobre. Rad číslo 19, stolička 9. Nasledujúcim sponzorom je Gebi, predajňa chovu hydiny dobytku a užitkových zvierat, Masarykova 53, 4 krát darček. Rad číslo 3, stolička 4. Rad číslo 16, stolička 8. Rad číslo 7, stolička 5. A rad číslo 3, stolička 12. Dobrovoľný darca dáva fľašku medu. Rad číslo 8, stolička 4.
DMI štampa Martina Ivan Virak, Jesenskova 77, dávajú voucher a darček. Teda voucher získava rad číslo 13, stolička 6. A darček a rad číslo 9, stolička 8. Agrotrend Jan Žuroka, doktora Janka Gombára 83, dáva voucher v hodnote 5000 dinárov na nákup repromateriálu a materiálu pre poľnohospodárstvo a domácnosť. Rad číslo 5, stolička 10. Café Telaň 021, majiteľa Jana Pálika Slovenska 2, dáva voucher. Rad číslo 14, stolička 3. Voľa kto vodí na pitie. Kombo Pizza & Index, svetlo na černo, Kolárova 5, Bážsky Petrovec, dáva 3 vouchery. Rad číslo 18, stolička 4. Rad číslo 13, stolička 14. A rad číslo 3, stolička 1. Nasledujúcim sponzorom je Paprika Kysáčanka a dáva 5 kalendárov. Rad číslo 8, stolička 10. Rad číslo 4, stolička 2. Rad číslo 13, stolička 10. Rad číslo 6, stolička 12. A rad číslo 12, stolička 14. Ďalším sponzorom je Grill Panther, Svetlana Černoch, Leninova 2, Bážsky Petrovec, 2 vouchery. Rad číslo 7, stolička 11. A rad číslo 4, stolička 12. Bife Bystrica, majiteľ Igor Hrťan, Ondreja Marčuka 11, dáva 1 voucher. Rad číslo 14, stolička 4. Ďalej. Rad číslo 18, stolička 8. Bife Plávy Raj, majiteľa Igora Hrťana, Železničná 27, dáva 1 voucher. Rad číslo 4, stolička 3. Super. Ďalším sponzorom je futbalový klub Tatra Kysáč, dáva ročný výstup na futbalové zápasy sezóna 2024-25. Rad číslo 5, stolička 14. Požičovňa audio a video zariadenia Audio Migo Jana Lomena, námestie Jana Amosa Komenského, dáva prenájom ozvučenia pre súkromné podujatie v hodnote 30 eur. Rad číslo 5, stolička 9. A rad číslo 3, stolička 5. Profil Plus 99, podnik pre lepenie keramických obkladov a dlaždičiek, Vlastislav Čeman, Janka Gombára 20, dáva 5000 dinárov. Rad číslo 13, stolička 8. Ďalším sponzorom je športovo-rekreačný spolok Smuť Kysáč,
Slovenská 18 dávajú 3 darčeky. Je to porcia rybacieho jedla a bude to niekde vo februári 3-krát. Rad číslo 8, stolička 2. Rad číslo 10, stolička 1. A rad číslo 12, stolička 1. Miroslav Grňa, nábytka, Slovenská 46, dáva voucher na zľavu v hodnote 50 eur na všetky druhy nábytkárskej práce. Rad číslo 4, stolička 13. Zadvihnúť ruku, tak vás vidieť. Michal Začko, veterinár, Štúrova 19. 5-krát prehliadka mesa na trichinelu. Rad číslo 6, stolička 14. Rad číslo 16, stolička 4. Rad číslo 4, stolička 9. Rad číslo 9, stolička 14. A rad číslo 9, stolička 6. Poľoprivredno gazdinstvo Anna Budič dáva voucher. Rad číslo 12, stolička 13. Predajňa Market Classic, majiteľ Jan Kolár, Ondreja Marčuka 33, voucher. Rad číslo 5, stolička 11. Milina Dela, Mila Privizer, dáva voucher. Rad číslo 8, stolička 9. Vinária Mojžiš, majiteľ Jaroslav Mojžiš, Masarykova 165, dáva dvakrát domácu pálenku, dvakrát domáce víno. Rad číslo 14, stolička 14. Rad číslo 14, stolička 13. Rad číslo 15, stolička 14. A rad číslo 6, stolička 11. Čerstvé zeleniny Vozár, majiteľa Vladimíra Vozára. Kardelisova 24 dáva zeleniny. Rad číslo 4, sedadlo 1. Dejen Grádňa, Miodrag Novákovič, Jesenskova 32, 2 darčeky. Rad číslo 6, stolička 6. A rad číslo 16, stolička 5. Následovný sponzor je Pavel Surový, Jesenskova 61. 3 vrecká zemiakov, znamená 3 ceny po vrecko zemiakov. Rad číslo 16, stolička 2.
rad číslo 8, stolička 1. A rad číslo 8, stolička 13. Ďalšou sponzorkou je docentka doktorka Daniela Marčuková. Venuje svoju autorskú knihu z dejín základnej školy Kysáča 5-krát. Rad číslo 11, stolička 7. Rad číslo 15, stolička 1. Rad číslo 10, stolička 3. Rad číslo 15, stolička 13. A rad číslo 11, stolička 3. Čelár Ondrej Lačok, Masarykova 28, dáva domáci med 3-krát. Rad číslo 15, stolička 8. Rad číslo 18, stolička 5. Rad číslo 14, stolička 1. Dobrovoľný darca dáva 2-krát domácu jablkovú pálinku. Rad číslo 18, stolička 6. 18, 6. A ešte jeden. Rad číslo 4, stolička 5. No tak ďalej. Rad číslo 8, stolička 7. Je to dobré. Tak 8, 7 budú následovní. 8, 7, potom kultúrne centrum Kysáč dáva 6-krát šálky. Takže 8, 7 je prvá šálka. 12, 7. 13, stolička 13. Rad číslo 13, stolička 2. A rad číslo 4, stolička 14. Dobre, tak 4, 14. 4, 14. Rad číslo 7, stolička 6. Takže to by byli šálky. Ešte jedna. A rad číslo 6, stolička 7. Dobrovoľný darca dáva darček kysášskú klobásu. Rad číslo 2, stolička 5. Nikto? Nemáme. Rad číslo 11, stolička 4. 11, 4, to je... 11, 4, klobása. Nasledovným sponzorom je poľovnícky spolok Bažant Kysáč. Dva živé bažanty. Číslo 17, stolička 8. 17, 8. Prosím, ruky len zodvihnite hore. Nikto, nikto. Rad číslo 8, stolička 6. Osem, 6.
8-6, kto má kartu 8-6? A rad číslo 6, stolička 1. Rad 6, stolička 1. Tak aj druhý, dobre? Ešte jedna cena nám ostala. Sponzorom je Združenie občanov Kisárska klobása. Darček je kotizácia na súťaž jednej skupiny vo výrobe čerstvej klobásy na 2. medzinárodnom festivale Kisárskej klobásy v hodnote 14 000 dinárov. Je to rad 10, stolička 10. Thank you.
dala dávno. A ja si povedám, povedala dávno. Je to zne, maj to nás, maj to cietám. Je to zne, maj to nás, nebyl, lebo cietám. Vamos! Thank you.
Thank you.
Thank you.
ešte, ale som nemôžem, práve som ešte, a že nemôžem. Práve som ešte, a že nemôžem. Oh,
Kisáčania, čo robíte? Špunadria, špunadria, prečo sa mi nevníte? Čím, čím, čarara. My sme tu povedali všetci na parote, čím, čím, čarara. Ďalej neviem, ako ide, snímajte.